Ja vás tu vítam u nového videa a dneska tu máme deck naživo, skatepark, ale tento skatepark není taký, ako ste si mysleli. Je to teda skatepark spravený z domácich bežných vecí, ktoré si môžete spraviť aj vy. A ideme porovnať, teda, či sa oplatí vôbec kupovať ten skatepark v dráčiku, keď si môžete postaviť takýto ešte väčší po celej izbe. Takže ja tu mám takýto skatík, originál deck. Toto není žiadna reklama a môžeme si ísť dať nejaké triky. Toto som sa rozhodol, že bude ideálne miesto na nejaké rozcvičenie, takže ideme začať. Takže takto si dáme. Potom si môžeme vyskúšať takýto skok. No, to sa mi nevydarilo. Ale nič, tak v skokoch nie som dobrý, to si nevšimajte. Takže môžeme ísť tunak a dáme si takýto driftík. Teraz môžeme dať zase na rozcvičku ešte takýto flip. Čo je teda? Dobre? A môžeme ísť rovno do skateparku. Takže dobre, sme tu vo skateparku a ideme si dať teda prehliadku tohoto skateparku. Takže musíme ísť takto. Tunak ja nejdem skakať, ale teda vám to aspoň takto ukážem. Takto skočíme, tunak. Takto pôjdeme. No, proste tak. Tunak. Skočíme, možno skočiť tunak. No a tak. Takže tak a môžeme ísť na ostro. No tak nič. Tak toto nám tu spadlo. Trošku technické poruchy, tak si to tu napravíme. Takže ideme ďalej. Technické poruchy sa stávajú. Tu môžeme dať nejaké. Takýto môžeme dať trik. Rotanda. Dobre, takže žiadne sponzoring tohto videa od TechDecku. Takže ahojte.